Dobrý deň. Túžite bývať v rodinnom dome v Bratislave, v lokalite s dostatkom zelene, ale rýchlou dostupnosťou do centra? Máte navyše ambíciu si dom sám zrekonštruovať a zariadiť? Ak áno, tak potom je tento perspektívny rodinný dom v krásnej časti Karlovej Vsi určený priamo vám, tak nech sa páči, poďme si ho spoločne pozrieť. Nachádza sa na pozemku o veľkosti 243 m2 s juhovýchodnou orientáciou. Štvorizbový rodinný dom na Púpavovej ulici v Karlovej Vsi má výmeru 107,5 m2. Dom je pripojený na všetky inžinierske siete. Elektrinu, plyn, vodu aj kanalizáciu. Kúrenie a ohrev teplej užitkovej vody je zabezpečený plynovým kotlom. Dispozične rodinný dom pozostáva zo vstupnej chodby, haly, 4 samostatných nepriechodných izieb, kuchyne, kúpeľne, samostatnej toalety, komory a lodžie. Keďže takmer celý dom je v pôvodnom stave, náš šikovný dizajner si pre vás pripravil návrhy, ako by mohol vyzerať po rekonštrukcii. V dome bola zrekonštruovaná predná izba s novými plastovými oknami, vymenené vstupné bezpečnostné dvere a strešná izolácia. Inak sa predáva v pôvodnom stave a je vhodný na rekonštrukciu podľa predstáv nového majiteľa. Nehnuteľnosť má obrovský potenciál vzhľadom na široké možnosti dispozičných zmien, ktoré ponúka, ale azda najväčším benefitom je úžasná a lukratívna lokalita Karlovej Vsi v tesnom susedstve Líščieho údolia. V blízkom okolí je kompletná občianska vybavenosť, materské škôlky, základné školy, obchodný dom Centrum, terno, reštaurácie, banka, ako aj iné služby. Zastávka električky je 2 minúty pešo od domu, pričom do centra mesta sa dostanete za 15 minút. Lokalita ponúka aj bohaté možnosti na voľnočasové aktivity, či už je to samotné Líščie údolie, lesy Devínskej Kobily, plaváreň v Juvente, respektíve letné kúpalisko Rosnička. Určite nechcete každý večer po ceste domov z práce rozmýšľať, kde dnes zasa zaparkujem. Tu sa toho báť nemusíte. Táto nehnuteľnosť vám ponúka parkovanie priamo pred domom na vlastnom pozemku alebo v 2 samostatných garážach zo zadnej strany domu, respektíve priamo pred nimi. Takto môžete zaparkovať pohodlne aj 5 vozidiel. Tak ako? Páčilo sa? Verím, že áno. Pretože takýchto nehnuteľností je v Bratislave naozaj málo. Ak si ju chcete bližšie pozrieť, rád vám ju ukážem na osobnej obhliadke. Môžete ma kontaktovať e-mailom alebo telefonicky. Volám sa Slavomír Kolár, pracujem pre TU Reality a už teraz sa teším na stretnutie s vami. Dovidenia.